Mira, ide pokorná stará, ona ešte žije. Bože, korytnačka, veď tá ešte mu hodne naučila. Ja vás počujem, Jala, aj vás, Čuláková. 9 rokov si mi pilili nervy. No, dobrý deň sa praje. A postavte sa. Dobrý, pani učiteľka, pokorná, nie mi vás nehová. Prepačte. Jeda, pani Nováková, tak rada vás vidí. Aj malú Janku. Januška, no sa tešíš? Kam utekáš? Poď naspäť, no moja zlatúča. Vy, ak by sa dal toaletný papierik, nám robí zástupkyňa veľké škrty a my dielko také tvrdé do sieťky dávame to popustí a tak sa potom mydlia deti. Pani Wernerová, za vami ide. Áno, za vami ide. No, čo ten váš lajdaček malý? Však to sa nedá vydržať, dobre? Len mu zoberte túto prepísanku. Aj toto písmenka zoberte, aj moje prvé slova. Lebo dá sa mi, že iné slova ovláda. Tí, čo by možno ani netrebalo vedieť. Prosím. Ľudia, počuli ste, že aj učiteľia majú prázdniny, že som opálená. Ja som opálená z toho, že musím umývať okná počas prázdnin a trhať burinu so školníkom. Pani Golanová, áno, budú zošity, aj čisté, aj malé, aj veľké, aj vinajkové. Lebo bude petorčečka. Pani Vicenová, aby už štvrtýkrát. Pane Bože, a to s kým zas? A tento malý, čo sa nás boj, kam ideš, kam utekáš? Jemu sa bude páčiť škole. No, majte sa pekne, farbičky mu, hej, aj temperky. Môžete potom, keď tak, hej, kávičku do zborovňa, aj cukor, no, škrtia to. Aj karatiáček, samozrejme, ja som karatiátová. A zasa papiere si nakúp, sama, to školstvo, to, my ideme do Brajgeru úplného, to fakt, ja hovorím, to je poddimenzované.